Ako s tým bol veľký problém, keď nemá ku mne došla. A sme hľadali ten kompromis, jasné. ktorý sme nakoniec našli. ale <tým> že... býva vo vedľajšom chode. To bol ten kompromis, ne? <tým> ale také, že Ema neodloží po sebe pinzetu, keď si trhá obočie, tak, tak, vieš, to sú také kráviny. To sa ale... dá ako prekusnúť, jasná, sa... Tak horšie bolo, keby tá pinzeta bola v jogurte, vieš. Čo robí tá pinzeta v jogurte? <tým> <tým> to, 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 Potom sa ma ľudia pýtajú, že čo žiješ, keď 12 rokov nehráš futbal. A viem, že to je téma. Kedy si sklamal sám seba? Fú, ty kokos, toto je jaká otázka. Ja som strašne verný, jeme, strašne, strašne. Takže si nepozriem filmy pre dospelých, fakt. Ja tam v živote nejaký materializmus neukážem, vieš. Ja na tom vôbec nezakladám. Ja už mám to isté oblečenie tretí deň teraz. Ako je to cítiť? <laughs> Nekým na Európe 2. Čaute, práve počúvate Európu 2, Beckimovo horúce kreslo. Máme 12 hodín, takže vám prajem dobrú chuť. Dnes si do môjho horúceho kresla sadol bývalý futbalista Filip Šebo. Filipko, nazdar. Bekim, čau, ahojte. Som veľmi rád, že si prijal pozvanie. Ako sa máš? Vieš čo, mám sa vysoko nadpriemerne. To je inak najlepšie povedať. A obzor na Slovensku. Ja, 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 ja furt potom vidím te, tie prekvapené ksichty oproti, že Ježiši Mária, fakt som a kdo vysoko nadpriemerne. Ale ja sa fakt mám dobre, ďakujem Máš za dobré, opýtanie. Aj. Hej, hej, hej. Nič nechýba. Nič mi nechýba, všetko OK. Uvidíme, ak tá koaličná kríza dopadne. <laughs> Myslíš si, že tam už, tam už potom, není pomoci. Potom sa uvidí čo ďalej. Jasné, dobre. Jo... Dávam ti 10 otázok, na každú otázku by som chcel odpoveď, keď sa podarí, a keď nie, tak robíš 2000 drepov. Wow. Spolu so mnou, takže na to bude dlhšie trvať. <laughs> není problém, poďme na to. Prvá otázočka je, ako, ako vyzerajú tvoje dni, keď sa pripravuješ na triatlon. Ja som si všimol, že ty to robíš, ten triatlon. Už te to není ľahké, tak ma zaujíma, že ako tomu venuješ svoj čas? No, tak ja ti to vysvetlím možno tak troška uh, uh, jednoduchšie. Si zober, že robíš jeden šport. Ak napríklad ty chodíš do Fitka, mm -hmm. hej, alebo keď nedrobíš jeden šport, chodíš behávať, chodí na bicykel a ja robím krát tri všetko. Takže je to dosť uh, časovo náročné, aj, aj určite fyzicky. Ale zatiaľ ma to baví, aj keď musím uznať, že čím som starší, tak tým proste tá, tá motivácia. Až 25 rokov nie až taký hrozný vek. A to je druhá vec. No ja som tiež o 30 si odpočítavam, ale už to proste človek cíti ráno, vieš. Takže nič, chodím ráno plávať, potom väčšinou je nejaká druhá fáza a keď je nejak pred pretekom alebo keď sa to blíži ku niečomu, tak to zintenzívnim a napríklad teraz, keď dlhšie nemám nič, tak sa zvolním. Takže už to tak riadím. Dá sa Ale to máš to aj tak, že dajme tomu ráno plávaš, po obede bicykel, večer behaš? Uh, troj, akože trojset mám len, keď sú preteky, a, ja, neviem, ja, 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 dva dní pred pretekom, len taká skúška, také úplne mini vzdialenosti, ale, ale vôbec, vôbec. Akože maximálne dvakrát. Keď dva. tak nejaká doplnková posilka, ale to len na nejakých sústredeniach alebo tak. A koľko hodín trvá taký tréning, pláva, keď plávaš? Keď pláme, tak hodinu, hodinu a pol. A v kuse si vo vode hodinu a pol? Jasné, jasné. To sú normálne plavecké tréningy. Mám plaveckého trénera a normálne to sú... A ti cvrklo niekedy v bazene? Jež to sa nehovorí, ale ja vo vode vždy cíkam, takže že? Jasné, že čo je pohodička, jasné. Na... <laughs> ja som raz skákal vo vode, len na nič, ja som išiel do rohu. Hey. A ja, mňa vôbec nenapadlo, vieš, že to vlastne vypláva. Ale... <laughs> Tak to je druhá vec, ale, ale strášne aj, aj keď napríklad v mori, hej, v mori, e, káži sa pýta, že Ježiš, ty tu si káže a čo, to je príroda, ne? Bože. Určite. A v mori aj keď kákaš, tak to vlastne zakrmuješ. Zakrmuješ a potom sa to, tie vlny to možno aj dajú potom ďalej, vieš, takže to tam neostane ak v bázene. A keď je príliv, tak byťo sa opalujú. <laughs> tak je vybavené. Veľmi dobré. Ja som rád, že o 12. v nedelu ľudia počúvajú hneď zrovna toto. Pri otázke. Dobrú chuť vám prajeme, keď papáte zrovna a keď šoferujete, tak šoferujte ďalej. Nenechajte sa vyhodiť. Áno, dávajte pozor. Keď jazíš na bicykli, máš prílbu? to ani sa nebáme o tom, prosím ťa. Lebo ja niekedy si všímam tých ľudí, je normálne, že nemajú prílbu. Ja, ja, opýtaj sa, opýtaj sa mojej priateľke, je mi to, ja keď vidím cyklistu bez prílby, alebo aj kolobežkára, alebo hodzikoho, kto je na niečom, že bez prílby, to je, to je proste strašné. Ja, ja, ja nadávam, ja, ja, proste som nervózny za to druhého človeka, lebo Uh, možno bežný človek to nezažil, ale my, keďže sme na tom bicykli pomerne často, tak my sa aj ad jedna zažívame, aj vidíme, ale potom aj sa dopočujeme o rôznych uh, nehodách, čo sa stanú. A proste tá prílba zachráni život, Čak aj mne zachránila život príľba. Vieš? Ľudia si neuvedomujú, že trvá to dve sekundy, iba sa to zapneš na hlavu a Dokáže to vieš, čo nejvývo? Nejvývo. Keď vidíš cyklistov a Čavo má prílbu pripnutú na raditkách, vieš? Že ide, ide bez prílby, lebo svieti slnko, on má, má, má prílbu na raditkách a tak bicykluje. Strašné veci, strašné. No a potom žiaľ sa tragédie stávajú. No. Mali by chodiť podľa mňa pozrieť sa tam na Kovačovu, ako to tam vyzerá, ako vyzerajú ľudia, ktorí nemali prílbu. Ľudia si to... potrebujú no, sa popaliť, ale aj. škoda, škoda. Presne tak. A poďme na ďalšiu otázočku, tá je, že kto? Kto u vás doma po hádke čistí vzduch? Bohatka, nemyslím. Áno, áno, áno. <laughs> <laughs> Vieš čo? je to zájomné, je to zájomné, ale vždy sa vyčistí akože ešte v ten istý deň. Akože, Vážne? Hej, hej, hej my, my, nemáme, my, nemáme, krízu, že viac dní, alebo že by sme sa nebavili, alebo že ideme spať bez toho, aby sme boli pohádani, bez toho, aby sme dali dokopy tú hádku. Takže my pomerne rýchlo sa dáme, akože dáme veci na správnu mieru. Akože je to zájomné. Niekedy ustúpim, ja niekedy jem, ale vždy niekto ustúpi a vždy sa dáme akože... Ale akože nemáš problém ustúpiť, že nemám, nie si taký úplne tvrdohlavý no, typ človeka. Nie, niekedy to trvá dlhšie, ale ne, vôbec, vôbec. Ja mám strašne rád kompromisy, ja mám strašne rád poriadok, vieš. Mm -hmm. ja, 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 nemám rád proste zlých ľudí, pohádaných ľudí a to isté aj v našom vzťahu. Ja mám strašne rád, keď všetko funguje. A keď ne, tak potom len, ja len to predlžujem, to, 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 také ten zlý čas a to je proste zlé, to potom je. A vlastne ničom. Z, úplne je zbytočné. Lebo úplne, aj tak, úplne, však na čo? Aj, to je lebo živého, však vieš. Že, aj ve, tak to je len o nejakej blbosti, povedzme si na rovinu. Lebo tie vážne problémy sme nemali vôbec a Jasné. pochybujem, že niekedy aj budeme mať tie vzťahové hej, že ja neviem, nejaká nevera alebo niečo takéto, ale také, že Ema neodloží po sebe pinzetu, keď si trhá obočie, tak, tak vieš, to sú také kráviny. To sa ale... dá ako prekusnúť, to sa, oh. to sa dá prekusnúť, no. Ale na druhej strane to aj vytočí. Vytočí extrémne. Vieš, ako ja, keď je. si vytočený, tak čo to mi sem dal tú pinzetu. Ale... Ne, ja, ja, som v pohode, ja príjem, že Ema, že prosím ťa, že tá pinzeta tu bola, keď, keď si sem došla. Aha, tak a je. tebe, a už a to tak... ide, vieš, a už to, a tebe vadí pinzeta a toto, a potom sa nejak dva týka nadýchnem, preglúknem to. A, dobre. je dobré. A je dobré. Tak ja ju bolo... potom aj rád. Správne, tak horšie bolo, keby tá pinzeta bola v jogurte, vieš, čo robí tá pinzeta v jogurte? Toto, toto, toto to by bolo, alebo chladničke, to už bolo, to by sa spýtať, či náhodou niekto nebol, lebo zase Eva do, do pinzety nedáva. To je OK. To je iba tak. Dobre, ďalšia otázka je, že čo? A už keď sme pri tej EME, je to tvoja partnerka, ano. čo máš na nej rád? Všetko. Úplne všetko? Úplne všetko, fakt. Dobre. Aj to, aj to na nej rád. Hej. Hej, všetko, všetko, ona je super. A čo zároveň na nej nemáš rád? Že ti vadí, dajme tomu. Túto otázku uh, má aj ona inak. Áno, áno tak pôjdeme. Môžeme sa teraz vrátiť aj pri tú predchádzajúcu otázku, pretože ja to nie, že nemám rád, hej, ale je to, je to skrátka vec, ktorá je strašne jednoduchá, uh, preto aby sa dala odstrániť a ona to aj napriek tomu po troch rokoch neodstraňuje. Takže je to už berem aj tak, že je to vlastne Ema, vieš, že áno. nedáva veci na poriadok. Že na si si a to. som si zvykol, ja to po nej dám a je to úplne OK. Ale keď už to je, ja neviem, tretíkrát za deň, tak už proste, vieš, už musíš povedať, že Ema. Tak vieš, vieš, ale pokiaľ je to iba takáto maličkosť, je úplná blbosť, tak jasné, jasné. je to jasné, jasné. Ja som veľký puntičkár, to možno aj Ema povie. Ja som strašne proste, ona to volá, že, že OCD, alebo je také niečo, nejaká jednomá diagnóza, neviem, hej, OCD, alebo tak, a že ja musím mať veci na poriadku, vieš. U mňa, keď otvoríš roldor, že šatník, tak sú kominky totálne, vieš. Vážne? Aj musia byť plechovky červené spolu a pivo Vážne? spolu, jasne, hej. A dajme tomu, že keď prádlo, si opereš aj žehli všetko? Musí nežehlíme my, my vôbec nežehlíme, ale, musí to byť musí to byť potom poukladané tam, kde má byť a tak. Ako s tým bol veľký problém, keď nemá ku mne došla, lebo ja som žil sám celý život, vieš, a, sme hľadali ten kompromis, ktorý sme nakoniec našli a je to akože v poriadku. Ale Ema býva vo vedľajšom chode. To bol ten kompromis, to bolo dobré. Ale ne, nebývalo v chode, ale, ale napríklad mám svoju izbu jednu, kde proste je to tak, ako to chcem, aby bolo a Ema tam veľmi málo chodí a rešpektuje tú izbu. Takže v podvedomí mám niečo v hlave, že OK, tak niekde to stále funguje, to moje, ale ostatné, ostatné miestnosti už delíme a našli sme taký kompromis. Ja tak som si pozrel aj tvoj Instagram, alebo Ema niečo dávala. Je to tá izba, kde máš ten bežací pás a tieto Áno, veci? tie kopačky a témo je moje tak kvázi fitko v úvodzovkách. A tam, tam mám vlastne všetko úplne, to je úplne, že si fakt. Tam mám, že, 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 že plášť od kolies mám podľa farby. A, akože to je zle, to ani sa nehodí do vysielania, ale to som ja. Si taký, pohodne. na tom nič Som ne? taký, ale to potom mám aj v živote, vieš. Ja mám strašne rád poriadok a, a férovosť a fair play. Ja proste Užite. mám, tak som bol vychovaný. No a, a v pohode. Emma si to niečo chytila. Ja som troška chytil z toho freestyle niečo a je to úplne OK. Chodí aj do tej miestnosti, že dajme tomu na ten bežiaci pás? Chodí behať, chodí behať, hej, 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 hey, ale sú tam pravidla, je to úplne OK. A si taký typ človeka, že ty športuješ veľa, veď ano. o tebe to je známe, ano. že vyžaduješ to aj od tej tvojej polovičky? Vieš čo, nie, vôbec, ale e, som strašne rád, že som Emu pritiahol do športu, že Pritia. sama od seba prišla, z hodok okolností, keď bol covid, keď bol už fakt, akože sme nemali čo doma robiť, tak už povedala OK, tak teda idem vyskúšať ten a vtedy som jej vlastne naordinoval takú nejakú postupnosť v tom športe, v tom behu, aby si to neznechutila, vieš. Hej. A začala, neviem, od 20 minút behu a no je teraz dáva, že hodinu sama a úplne, že miluje beh. Protože to som strašne na seba píšný, že som ju do toho športu tak pritiahovali. že my sme spolu partneri, možno keby si mňa naučil milovať beh, bol by som ti veľmi vďačný. <laughs> Ty chodíš do fitka ráno o 5, to by som ja vôbec nechodil. <laughs> Kedy inak? Ja, keď ma 5 zobudí. Keď ma, je to všetko na mojom psovi. Tá, na našom že? psovi, pardon. He. Hej, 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 takže, ale väčšinou, keď mám plávanie, tak mám o 9. tréning, tak to už je ako, lebo musím ísť džim von. To znamená, že o tej polosmi vstávam a to je úplne... Fú, uh, že... to je peklo. Dobre, ďalšia otázočka. Kde? Kde by si chcel prežiť svoju starobu? Prečo a... už za dva roky tak vieš. Áno, už sa to blíži Už sa to blíži, <laughs> už sa to blíži. Možno, to aj, možno to aj ľudia vedia My strašne veľa času trávime na Ibize Mne ja sa to so strašne ľubí, Zemou. A ja, ja, ja proste sa vidím tam ja, ja sa vidím tam Či už so starovou, či už s našou rodinou Či už s našimi deťmi mhm. Takže to je môj, môj druhý domov A ja proste Ja ani ja, ja neviem opísať, že, jak sa ja tam cítim Takže... Všetko ti tam vyhovuje Všetko, úplne všetko Všetko akože troška zdražila teraz, tak budem musieť troška pridať vo všetkom, aby som aj ja viac zarobil. Hey. Ale, ale, je to tam super, cítim sa tam super, ľúbime sa tam ešte viac, jak najviac. Takže, takže why not, vieš. Super. Takže Vy ste boli to... aj na Havaji? Áno. Pekná? Uh, dobre to tam je, dobre to tam je, ale ja, už som, bol, ja som bol už tretíkrát na Havaji uh -huh. a, už, a viem to porovnať. A poviem ti pravdu, že keď nebude treba, už štvrtýkrát tam asi nepôjdem. Jasné. Hej, ako, jak som miloval Ameriku, keď som bol mladý, tak dá sa povedať, že teraz sa mi to nejako obratilo a už tie fejky a tu, tu, tie afekty, vieš. Áno, ak... viem, bol no, som v Amerike no, párkrát. No, a... a už je to tu, máš na mňa. Hej. Takže, takže, ale je to pekné, treba to vidieť. Takže tá Ibiza. Ibiza je úplne super. Jasné. Uh, takže nechceš byť v dss žiadnej. Ibiza. <laughs> <laughs> Alebo dss na Ibize. Uh, tam, tam to ani nenapadne človeka. Tam si proste mladý forever. Ja, to, je, to je správne správny prístup. Ďalšia otázočka je, že kedy? Kedy si sklamal sám seba? Fú ty kokos, toto je jaká otázka. Toto je strašne vážna otázka. Fakt. A je a, taký a ne... Ja som ti chcel povedať pred tými otázkami na začiatku, že ti na všetko odpoviem a že nebudem mať problém, ale teraz si ma že zaskočil. Kedy som sklamal sám seba? Hej. Ty kokos, ja neviem, Bekim, fakt. Pretože no, si som sa dobe. nikdy nesklamal. Ne, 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 zase nechcem tu hrať nejakého najväčšieho frajera. Ja ti rád poviem všetko. Ale... Vieš čo, lebo ja napríklad nikdy. Ty, mm. <laughs> Ale ja som spokojný s mojim životom, fakt. Hey. Ja som spokojný, ja som šťastný, ja som úplne všetko OK. Každé rozhodnutie Uh, takto, Žiadne rozhodnutia ani nelutujem, mm -hmm. aj keď niektoré boli možno horšie, niektoré, niektoré lepšie, ale ja proste si nespomínam, ty kokso. som. Možno mámu som sklamal, že som nešiel na vysokú školu. Hey. To ma nápadne, nápadne a to, má, to sa aj drží so mnou. Áno? Hej, to sa aj drží so mnou. A mama mi hovorí, že stále sa dá ísť na tú školu. A rozmýšľal by si niekedy nad tým reálne? Veľakrát by si išiel? som rozmýšľal. A, a aká škola by to bola? Uh, vieš, čo by to bola? Akože športová psychológia, ale tá sa e, vlastne na to sa zameriava až 4 roky po psychológii, sa mi zdá. Že to je ten Takže, mentálny coach, nejaký, ale taký normálny. Á, áno, nie? áno, áno, športový, športový, ale tým pádom by som musel ísť na psychológiu a to mm. ma odradilo, lebo pri tej psychológii sa strašne veľa v úzovkách zbytočných vecí učí, Jasné. kým dojdeš na tú športovú. A je tá športová len kvôli tomu, že som v tom športe zažil strašne veľa situácií, kedy práve toto v mojej hlave zlyhalo, tak možno by som tak nechcel pomáhať. Ale potom došla Ema. A bolo vybavené. A bolo vybavené. A proste moja športová psychológia je Ema. Áno, prosím. <laughs> <laughs> a tak našli ste sa, to je hlavné. Uh, dobre, poďme na ďalšiu otázku, a takže s kým? S kým si zažil niečo najblaznivejšie? Tak teraz musím povedať, že asi ja s môjim najlepším kamošom, Vládom uh, Vladom. Mm -hmm. Vlado Weiss, hej? Áno, wow. Vidíš no, no. to? Wow, som menovať, ale proste, hej. To som povedať, ale... On no? je môj, ne, v pohode, on je môj akože najlepší kamoš a s ním som zažil strašné veci, strašné. A to aj bez hľadu na to, že či som zemou, nesom zemou a to vlastne, že mi sa pozná celý život, tak aj predtým. Teraz už mám troška väčšiu zodpovednosť a, vtedy, a veľké, veľké... Zveriny. niečo povedať, ale veľké zveriny, no. Hej. Hej, hej, hej. Aj, aj, blbosti, ja to aj nerad hovorím, lebo možno by som náhodou niekoho niekoho inšpiroval k skúške toho, vieš. Áno. Ale s ním veľa, veľa debilín som zažil, hej. Ale ne sme tu, sme zdraví a ona ja, takže super. To je hlavné, každý v mladosti vyskúša, takže Áno. Ja, ja, tiež mňa to neminulo. Ja musím inak povedať, ja keď som vydal prvé video svoje, že čo sa mi stalo, tak ty si bol prvý známy človek, s Vladom Vajsom ste mi napísali, že keby som čo potreboval. Áno, jasné, hej. jasné. Ako... Hej, ja som, akože to aj netreba hovoriť, lebo Nie, je je to, Ale, ale áno, akože áno, bolo to, pekné, bolo to hej, pekné, Je to, áno, akože my, my uh, Veľa, veľa ľuďom, akože ľuďom, ktorým sa dá, akože sa snažíme pomôcť a není to nejako, nedávame to nejak najavo ani nič, proste to ne, ale prečo ne, keď sa dá, tak určite, hej. Určite, A to je jedna, jedna vec, ale druhá vec, aj akože mega inšpiruješ, ale zase nechcem tu dávať nejaké one, alebo ja, lebo to už je každý, ne, ja som ale... Ja sa chcem len k tomu prejsť, to že naozaj teda potrebujem nakoniec, že chcem ísť <laughs> na <za> tú Ibizu. <laughs> jasne, jasne, anytime, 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 fakt, akože my sme ti aj písali že <laughs> áno, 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 akože v pohodičke, úplne, budeme tak. radi. Dobre, dohodnutý, <laughs> to si nemal toto povedať. Uh -huh. Ideme na ďalšiu otázku, a tá je, že koľko? Koľko peňazí si najviac minul za jeden večer? Totiž. Áno. Hrával si futbal. Áno. Moja sestra mala frajera futbalistu. Okay. Vedel som, že čo všetko dokáže spraviť, tak Hej. preto sa pýtam, že či máš také, že koľko si najviac minul za večer, alebo nebol si ten typ človek, Vieš, čo, ktorý... čo, futbalista, ako hovorí sa, že sú ako takí jednoduchí, ale ja som možno jeden z tých, ktorí majú troška viac inteligencie ako druhý, ja som vždy si nechal zaplatiť, vieš. Správne. Ja som išiel vždy tam, kde je druhý futbalista. A potom sa vždy tak opil, že ježi, ja som za zaplatiť, zaplatil, že čo treba dať a potom už nebolo treba. Vieš? Správne, takže ty si vždycky bol pozvaný. Uh, vieš čo, uh, takto. Čo sa týka financií, ja mal som to v živote, aj mám to v živote veľmi ťažké lebo moja mama je bankárka Aha. celý život a ona vlastne od môjho prvého centu uh, si ma preklepáva, kámo. Je. Fakt, fakt, akože znie to neuveriteľné. Hej. Takže ja som ani v živote nemohol si kúpiť nejakú úplnú blbosť za veľa peňazí, lebo ja mám taký rešpekt mojej máme a k tomu, ako hospodári s peniazmi, že prosím, aby to bolelo. Vieš, Víš, čo, ale ja si myslím, že veľa, veľa športovcov ti zavidí si myslím, Hej, Ale, to, že, ale to, je aj, to je, aj, to že potom sa ma ľudia pýtajú, že čo žiješ, keď 12 rokov nehráš futbal. A viem, že to je téma, alebo bola, už možno to není tak strašne vyhajpované, ale keď som prestal, tak každý riešil, že čo žiješ, však Ľudia, však ja som od 17 rokov nebol na diskoteke, ani, ani som nebol na ulici, ani som nemal frajerku poriadnu, akože v úvodovkách bol som zalúbený aj áno, Jasne. ale ja som nemal, to som povedať tým, že vzťah na dennodenej báze, ja som bol vždy vo svete, ja som ne, si, nezaložil, pardon, nezaložil som si rodinu, vieš, Určite. takže ja som žil sám na seba od 17 a proste... To je jedno, kedy ten futbal skončíš, ale keď, keď vieš, koľko je A plus B alebo 1 plus 2, tak proste tie peniaze vieš nejako Určite. si zabezpečiť. Takže Takže ja som v tomto mal šťastie aj mám, že mám Aminu a moju vlastne finančnú poradkyniu, za ktorú nemusím ani platiť, čo je super, lebo dneska tí Ani tá si neminul, ani si neminul. No, no, takže, takže takto, no, takže ja to mám takto. Ale ako boli večery, keď som minul nejaké peniaze, Jasné. ale vôbec ne, Tak ak si možno myslíš ty alebo ľudia, že futbalisti utracajú, to ja okay. ne. Ale ono sa to netýka iba futbalistov, samozrejme, hoci aký jasne, športovec, jasne. hociaký normálny človek. Jasne. A v konečnom dôsledku aj niektorí vozičkári si vedia vyhodiť. <laughs> áno, treba, treba, treba. treba. Poďme na ďalšiu otázočku, tá je, že z čoho? Z čoho ti býva najviac zle, ako myslím, z ľudí? Vieš, že z našej tak... politiky. Fakt. Mm -hmm. Nagrcanie, totálne nagrcanie. Totálne. Takže náhodou, keď tam prepneš, vybehne tam Igino, tak hneď ide... Uh... Je, to, je, to, hrozné, je to, nie je to len Igino, je, to, sú to všetci, sú to všetci. Není to len strana, ktorú som volil a tá sa, tá sa, bohužiaľ nedostala do parlamentu, takže teraz všetci komplet. Je to normálne, že zle. A, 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 to volá impuls tomu, aby sme začali o Ibize uvažovať, lebo musíš mať plán B už dneska, musíš. Určite, hej, o Ibize musíš. uvažovať, takže úplne tam ísť, hej? No, keď, keď, to bude takto, čo asi bude, no. lebo lepšie to dúfam, že bude, ale vyzerá, že nebude. Ešte mám strach, že nebude. No. Takže z toho mi je fakt, že nagrcania je mi z toho zle. Fakt. Takže uh, naša politika. Dobre. Ďalšia otázka. Keď si sám doma, ano. pozrieš si sem tam nejaké uh, filmy pre dospelých? Um, A teraz ruku na srdce. Ruku na srdce, bracho, Ruku na srdce. Uh, ja som strašne verný, jeme strašne, strašne. Takže si nepozrem filmy pre dospelých. Fakt. Respektíve posledné tri roky som si nepozeral. Rozumiem. A jedna to ani nepotrebujem a, a... Nemám prečo, ja mám, ja mám Všetko. môj životný film, už sa 3 roky predospelých doma odohráva. Takže... No, ale to je pekné. No, ne, nepozerám. To je pekné. Ja, mne sa raz akože stalo, že to tam niekto zapol. Neviem, jak to no, ale... Nechcel si, nechcel si. Ale no. akože dopozeral som to dokonca. Ale tak, je. už to neprepneš po Nie, ale to je pekné, jak si to povedal. Je to super. Hej, je to tak, no. Opýtam je to sa tak. to aj Emy, som zvedavý, čo povie ona. Kľudne, kľudne. Ja viem, tak som zvedavý, čo povie. <laughs> Dobre, poďme na ďalšiu otázočku. Keby. Keby si mohol mať v živote garantovanú jednu vec, ktorá by to bola. Tak ktorú? Tak... A, aha, vec. vec. Takže zdravie to nemôže byť. Mo... Dajme prvé, že vec a potom dáme, že... Hej, ako je zdravie, to je jasné, to je OK. A vec? Mm, ja som taký, že ja hovorím, že buďme, že smejme sa, vieš, ale to tiež není vec. Uh, zviera, akože, alebo Ema tiež není vec, alebo rodina to tiež není vec. To znamená, že materializmus nejaký? Materializmus, hej. Ako mne to je tak jedno, fakt, ty, ako som, Hej, fakt. si takýto? Úplne, ja neviem, nech mám, nech mám bicykel doma stále, ja nech zlá. mám na čom bicyklať. Fakt, ja som vôbec úplne, že ja, keď si hovoril, že si pozrel môj Instagram, ja tam v živote nejaký materiál neukážem, vieš. Ja na tom vôbec nezakladám. Ja už mám to isté oblečenie tretí deň teraz. Ako je to cítiť? Hej? Hej, <laughs> <laughs> aj tak. <laughs> Ja, ja, že si, ja, že si povedal, že, že som mňa a ty mi povieš, že, že smrdím ty Ale okej, okay, je to možné. Samozrejme, ja si, sa si robíš si robí strandu. ale, ne, robí ale, ale čo sa týka materiázmu, tak asi ne, nemá nič také. Nemáš nič. A keby to malo byť, dajme tomu, že asi zdravie teda. No, však to je také, no, Určite. že to hovorí asi každé. Je to veľmi krehké a váži si to, čo... Človek to uvedomí, keď sa niečo stane. A hlavne ja Večinom. mám taký pocit, že, že dneska už, akože dneska je taká doba, že po strašne tenkom ľade chodíme. Ja neviem, ja niečo otvorím tam, nechcem byť teraz nejaký úplne tvrdý, nie, ale nie, tam nie. je kamoš zomrel, hen tam o dva týždne mi ďalší kamoš koko zomrel, vieš? A, a prosím, po takých tenkých ladoch chodíme, že dneska už dneska už fakt sa aj na ten bicykel v úvodzovkách boj žiť, lebo nevieš, že jaký čavo na, na ťa proste prejde, lebo pozera do mobilu, vieš. Určite, určite. To je úplne. A ja to vidím aj na tých cestách, že niekedy tých cyklistov, že... Ale vieš, čo sa mi najviac páči, že ten, čo šoferuje auto, povie, ká sa ten drbe. No, vieš, a ale, však, oh, prečo by se... ten človek no. nemohol ísť A vieš, čo strašne veľa krát si neuvedomujú tí, tí, tí vodiči, že čo môže aj pre seba napáchať. My, my, máme skúsenosti, že normálne do nás idú auta. Že auta nás vytla. Máš, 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 máš cestu. Mm -hmm. Neviem, či poznáš, ale to je taká strašne úzka, tak, taký kameňol máš napravo, nalevo máš uh, Dunaj, strašne úzka a tam nemáš bike lane, akože nemáš tam... Um, Čiaru. Áno, pre cyklistov, hej. A my tam chodíme stále, však to je proste taká taký, taká hlavná trasa pre cyklistov. A nome, auto ťa vytláča von z cesty, na schvál, chápeš? Ty si totálne bezmocný a ide 40. Vieš, Bez a proste on ide, on ide ja neviem, 100, potom pri nás pribrzí a chce nám zle a oni, oni nevedia, o čo ide. A potom my aj s Ríšom Vargom, ako olympionikom slovenským, Aha. aj s cyklistami dávame všelijaké kampane a nejaké takéto veci. A ok, veľa ľudí si to uvedomí, však aj ten nový zákon 1,5 metra Hej. treba udržiavať ale strašná ľudí o tom ani nevia, neuvedomuje a proste potom vidí, že ten zomrel, ten zomrel, bohužiaľ, ale je to tak, vieš. Ale je to teraz aj tak, že ten šport, dajme tomu cyklistika, že ľudia sa niekedy preceňujú extrémne. To je úplne druhá vec. Pozor, že? ja akože neobhavím, aj pri tom triatlne Tam no. Ja už som zažil aj na, na triatlne, že e, čau, išiel do vody, vyšiel z vody, sa na bicykel a po, pohodne ho zakrýli plachtou, že proste srdce a tak, akože sú strašné, ty sa dejú, hej, strašné. A neurobi to s tebou nič zo so psychikou, vieš, že keď to reálne vidíš? Neurobi to nič, akože spozornieš, ty, že netrenuješ, samozrejme, lebo počúvaš z každej strany, že Filip, že na čo, však ty už si vyhral a tak, hej. ale potom je to taká závislostný šport, akože ja, ja som na tom troška závislý, že potreb, potrebujem pohyb, vieš? Určite. Potrebujem, ale už keď to celý, rok, celý život robíš, tak už to je tak. No. Jasné, ale tak všetko treba robiť s rozumom. posledná otázočka sa ťa opýtam, keď piješ, Áno. Čo piješ? Takto, doma pijem tretinkové pivo uh -huh. vo flaši. Vypiješ veľké? Tretinkové, len ja, tretinkové. To isté ja mám, tak ja nevypijem veľké ja, pivo. Ja nevypijem, píle, nevypijem veľké pivo, ani z veľkého pohára pivo, ani z veľkej flaši. Hey. Ja len tretinkové, alebo malé pivo. Ano. A keď som vonku, tak pijem gin tonic. Gin tonic, to je môj drink a s uhorkov. Tam musí byť uhorka. A keď už teda hodíme do dvojky, čo sa stále pomerne často, <laughs> tak domaču, no. Domácov? No jasné. A, a, a s tou tretinkou to uh -huh. To je veľmi pekná kombinácia. Hej, ale je to top. Je. Yeah. A ráno? <laughs> ráno drager. <laughs> Cúmle asi polku dňa. Filip Šebo. ďakujem ti veľmi pekne. Díky, ja si bol. Vekým. Všetko dobre, všetkým. Díky čaute. Majte sa pekne, čaute. Bekim na Európe 2. Keď sa vám páčil tento rozhovor, tak nezabudni subscribovať tento kanál a nezabudni aj to, aby si mi poradil, koho ďalšieho posadíme do tohto môjho Bekimovho horúceho kresla, komentuj, lajkuj. Užívajte si.